V máji bolo vyhlásené výberové konanie na pozíciu konateľa mestskej spoločnosti EKOS, avšak do výberového konania sa nikto neprihlásil. Bolo niekoľko alternatív, ako túto situáciu vyriešiť. Čiže rozhodol som sa pre možnosť dočasne poveriť na 6 mesiacov riadením poslanca mestského zastupiteľstva Valenta Jaržembovského. Rozhodol som sa preto, pre toto meno kvôli tomu a pre túto osobu, pretože Valent Jaržembovský ako bývalý primátor si myslím, že má dostatočné skúsenosti a manažerské zručnosti, aby plnohodnotne viedol mestskú spoločnosť. Aj samozrejme pre vzťah k zelení a možno aj je to vyjadrením určitej dôvery k jeho osobe. Valent Jaržembovský sa ujme svojej novej funkcie 1. júla. V súčasnosti síce zastáva poslanecký post, to však nie je problém. Podľa zákona môže byť poslancom a zároveň aj štatutárnym orgánom obchodnej spoločnosti. Odvolaný tak bude akurát z funkcie člena dozornej rady EKOSu.